ďalšie dve otázočky. Ja si myslím, že tie otázky nesúvisia s posudzovaním vplyvom na životné prostredie, pretože podľa môjho názoru je to pravdepodobne otázka obchodného tajomstva, že koľko investor dal do napojenia Alparku v Bratislave. Neviem, či sú zástupcovia investora na to vôbec odpovedať, ale toto naozaj nesúvisí s vplyvom navrhovanej stavby na životné